Na tejto výrivke sa pokazil ohrev a pozrieme sa na to, ako sa to dá opraviť. Tento typ výrivky sa predáva pod viacerými názvami. Identitu zistíme podľa tohto displeja, ktorý je takmer rovnaký všade, a podľa tohto filtra, ktorý je tu na vnútri. Z jednej strany je uzavretý, z druhej strany je otvorený. Prvým krokom je, ako sa vôbec dostať k zariadeniu, ktoré je integrované vnútri telesa výrivky. No a tu nám máme v podstate ohrevnú špirálu, ktorá bude pravdepodobne prepálená. Takže pozrieme sa na našu špirálu. Takže vyzerá, že je táto jedna prepálená. Táto druhá je správna, ukazuje odpor. Takže klasika. Pri týchto výrivkách väčšinou jedna časť sa odpáli. Tuto máme odpálenú, musíme to celé vymeniť. Špirálu máme vymenenú, ešte pre istotu premeráme, či nám dali správnu. 13,6, druhá strana 14,6, dobre. Predtým, ako to všetko dáme naspäť do telesa výrivky, pre istotu si to otestujeme. Ja som si vyrobil takú testovaciu nádobu, aby sme nemuseli napúšťať 700 litrovú výrivku. Ideme na to. Takže ohrev nám krásne funguje. Výrivku môžeme poskladať a ďalej ju využívať.